Čaute, takže ďalšie video zo série Projekt 330. Takže dneska idem vyskúšať 300 kg 3 krát. Sám som zvedavý, či to pôjde, lebo také krocanovská záležitosť. Zase ide mimo plán, mal som ísť útorok, ale idem dneska, o 2 dní skôr, takže dneska je nedeľa vlastne. Takže som zvedavý, no či to pôjde, ale vlastne preto som sa rozhodol ísť dneska, lebo proste za prvé chcel som ísť do Ironu, do Čace a vlastne tam chodím väčšinou, skoro vždycky chodím cez víkend, lebo proste cez týždeň tam trvá cesta raz toľko, nakoľko sú kolónie blázen. No a druhá vec, vlastne po druhé, preto chcem ísť, lebo proste dneska sa cítim fakt dobre. Ráno som vstal, navaril som, upratal som kuchyňu a proste fakt sa dneska cítim úplne super, plný, proste energiu mám, všetko, fakt sa na to cítim, tak práve idem to vyskúšať. Tak som zvedavý, že či to nebol len taký omyl. No dobre, tak ja už som na pol ceste do Ironu, tak vidíme sa tam. Čau. Tréning za mňou dopadol úspešne, našťastie, čiže znamená to, že fáza 1 ukončená pozitívne, za čo som rád. No, ešte ku videu, že ja som vlastne video natočil cestou domov, ale zle som si uchytil telefón a ako si to tam rapkalo. Tak bohužiaľ z videa nie je nič, čo sa týka zvuku, to je katastrofa, takže teraz natáčam také dodatočné. Takže vlastne tréning dopadol dobre, to som vravel. No a pokus 303 krát vyšiel. Čiže fáza 2 ma čaká a vo fáze 2 vlastne sa mení jedálniček, ale iba z časti. A takisto tréningový plán. Rozmýšľal som, že tréningový plán si dám niekomu naplánovať,
lebo proste už to budem musieť úplne zmeniť. Už neviem si predstaviť, že pôjdem, dajme tomu 310 3x, hej, ako možno by to šlo, neviem, ale to už sú úplne iné čísla, ako do tých 300. No tak uvidím, čo vymyslím. No, takže vlastne dneska bol taký plán, že vlastne ak to dám, tak dám si nejakú sladkú odmenu, nejaký taký donut riadny, nejakej donaterie riadnej, že nabitý čokoládový alebo neviem aký, ale prišiel som na to, že vlastne dneska je sviatok, takže dám si taký kulový. Tak keď už si teda nedám nič také, tak si dám aspoň takéto kinderečko za odmenu. Však som objemne, môžem. No dobre, takže fáza 1 za mnou, ideme do fázy 2. Takže dúfam, že sa vám to páči, tento content je to síce také trošku nezaujímavé, ale neviem si predstaviť, čo viacej iné by som mal brblať okolo toho. Možno ak ma niečo napadne, tak niečo ešte vymyslím. Čaute.